16 éven aluliak számára nem ajánlott. Len idiot z nového času môže napísať, že som išiel do Vietnamu, aby som naháňal pracovné síly naspäť na Slovensko z Vietnamu a že si nevšímam 10% nezamestnaných na Slovensku. No. És azt elfelejtetted, hogy ki je ez a lakás? Az enyém! Že Fico si dal postaviť klimatizovaný... Má niekto priamy vzťah k tomuto projektu? Ja počkám za dvere. Nechodíte na večierky, na team buildingové akcie, čo? Mám rodinu.